Čaute ľudia, vítam vás v nového videa. Dneska som sa s Raďom. Čau. A dneska ideme ochutnávať jedla. Sladkosti. Prvé tu máme oko. Ja mám zelené. Keď si to rozbalíme, tak sa vám ozveme. No, takže už to máme odbalené. A ideme to vyskúšať. A ja tam mám nejaký džem. Nie, ja tam mám taký slis. A ja džem. A ja by som mu dal tomu tak 7 z 10. 7,5. A je to také sladké. Tak ťažšie sa mi to hryze. Dobre. Druhú vec, tu máme žele. Musíme to rozbaliť. No, takže už to máme rozbalené. A ideme to vyskúšať. Ja by som dal tomu 7 z 10. Alebo 5,5, 5,5. Či 1. Podľa mňa to je v pohode. Už si nikto nedám. Fuj, do koša. No. Máme tu to isté, len oranžové. Takže zase vám ozveme, keď to rozbalíme. No, takže už to máme rozbalené. Poďme, Raďo. Ale tam mám vodu. Tak toto mi nechutilo, tomu dám tak 3 z 10. Ani mne. Ale Rádko to ešte ani neochutnal. Poďme. Musíme to aspoň skúsiť. Ozveme sa vám, keď to dogrca. No, takže Radio už sa dogrcal. A teraz tu máme nejaké žuvačky. Blanc Sabor Energy. Ideme to vyskúšať. Vypadá to takto. To je taktiež. Vonia to jak Tiger. Laboredu. Je to v pohode. Jak normálna žuvačka. Len ťažšie sa mi to žúva. Nie. 8,5 z 10. 9. Dobre. Ideme na ďalšiu. Ja tu ďalšiu neochutnám, lebo táto mi nechutí. Prepačte. Raďo to len skúsi. Ja skúsim. Tak ani Raďo. Na budúce. Na budúce. Vám to ukážeme. Čaute.